Ha, pozri, aký darček som kúpil svojej laskonke na Valentína. Tatarará, kytičku. Veronika sa tak poteší, že večer bude hneď ľubky. Ši normál alebo abnormál? Kvitku, však to si ani nedá spapkac. Vyrúd ju a nasleduj moje kroky, keď ešte chceš zachrániť situáciu. Láska ide cez žalúdek, nechaj to na mne, objednám co treba. Ja ti neviem, jedlo, to už je aká romantika. Bucicho, daj na rady skúšenej peny ženy. Kuriér už brinčí, riadna rýchlovka, chod prebrať zboží. Ďakujem krásne, majte sa. Elixír lásky od Mixit. To si fakt myslíš, že toto tu zaberie? Ši mi moň abo hej, na 100 proju vďaka tému zbališ. A ako si môžeš byť taká istá? Tá barz jednoducho, bo som jej prelustrovala históriu v mobile a za posledný týždeň 3 razy klikla na stránku mixit.sk. A to je podľa teba v pohode, hej? No a spôsob nie je dôležitý, ale výsledek hej. A už prišla domu. Šiborec, ideš na to. Ahoj, lasočka, prajem ti krásneho Valentína. Ľubím ťa. Ó, miláčik, riadne si sa mi trafil do vkusu. No veď poznám svoju ženiušku, nie? Že ce papuľa neboli. Nebyť zmietať si teraz puketu o hlavu obuchuje. Poď, a ja mám pre teba jedno prekvapko. Keď chceš ľubky, tá nekupuj kvitky, ale mixitky. Teraz majú plno valentínskych špecialitkoch a na komplet sortiment placi zľavový kód PAMPI na Slovensku i vo v Česku. Do 9.2.